Už som na to alergický, že napíšu na hociakú krabicu, že s obsahom gínka a hneď je to o 20 eur drahšie. Šlak ma tráfa. Kto chce, ten si kúpi na internete semiačko za 2 eurá, ale môžete si to nazbierať aj sami, ako ja. Obrovské množstvo. Tu sú 2 tony semiačok. Celý život sa snažím zmúdrieť od piva, vína a borovičky, ale zatiaľ bezúspešne. Táto taktika mi nevychádza, tak idem presedlať na tento zdravý čajíček. Každý to uspevuje. Citát zo starej japonskej drevorezby, že len ten je skutočne bohatý, kto si môže dať na raňajky jedno semiačko gínka. No. A takto sa tohto mesiaca nedotknem. Už 5 rokov bojujem s gínkom. Snažím sa umravniť tento nepekný, neforemný strom do akejsi kríčkovej podoby, aby som mal lístky na čaj celý rok. Ale nie moc sa mi to darí. To gínko je takto neforemné a škarečí strom si ani moc predstaviť neviem, ani nepoznám. To nie je jak naša lipa krásna, ktorú spoznáte už z diaľky z 3-4 kilometrov, jak rastie na lúke. A takto strihom sa pokúšam urobiť z toho takúto kríčkovú verziu. Toto už celkom, toto vyzerá byť úspešné. Ešte tohto roku sa tu zahustí. Teraz si hodne sľubujem od tohto nápadu. To je len nápad, to ešte nič neznamená, že z toho niečo bude. Takto 3 semenáčiky zapletiem do jedného zväzku a tam vlastne vytvorím takú zhustenú korunku. No uvidíme, či to bude fungovať. Tento strom je tu už 200 miliónov rokov na tomto svete a nejaký Jano ho tu ide presviečať, čo má robiť. Tak neviem, či to bude úspešné, či to akceptuje. Teoreticky by to malo fungovať, lebo ten stromček je ochotný vlastne rašiť aj z hrubého kmeňa, aj z hrubej kôry. Takže budem robiť aj pokus, že ho održem vlastne tuná a donútim ho urobiť novú korunku. Gínka, ktoré sme strihali na jar, podrástli ďalších 30 cm. Tu vidíte stromček, ktorý bol zastrihaný úplne do gulata. Ako vidíte, absolútne mu to neublížilo. Dokonca by som povedal, že tomu stromčeku prospieva, keď nemá také dlhé konáre. Takže asi takto. Takto isto to vyzeralo na jar. Ostrihal som aj tento susedný stromček, pretože nemám istotu, či sa tie stromy vôbec majú strihať takto na jeseň. Tak tieto ostatné nechám zatiaľ tak, pre istotu. Nerád by som im ublížil. A stretneme sa na jar.